Pán tréner, tak na čo dnes brankárov, respektíve brankára, pripraviť na zápas proti Kanade? Štandard. Bude to úplne štandard. Pozreli sme hráčov, toho Tavaresa, pozreli sme maličkého Bedarda, je šikovný, pozreli sme tých dvoch strelcov, ktorí tam majú. Paradoxne, predtým sme pozreli viacej hráčov, lebo mali tak 5-6, hlavne tí Švédi, až 7, ktorí sme museli pozrieť a oni majú rozložené na celé mužstvo, takže nedá sa pozrieť úplne každého, pretože aj tak ten brankár nemá šancu potom reagovať, kto strieľa, keď má na pozeraných 8 hráčov, 12 hráčov. Pozreli sme dneska len 4, lebo naozaj tá hlavná sila toho útoku je na týchto hráčoch, takých ťažných. Pozreli sme na jazdy a taký štandard proste. Samo vie, čo čaká. Zažil nejaké juniorské šampionáty proti Kanade, takže vie, čo čaká. Proste sa budú tlačiť do brány, budú cloniť, budú agresívni, budú píchať a budú robiť to, čo sa vlastne vždy robí v takýchto veľkých zápasoch. Tak dúfam, že to, čo budú robiť oni, budeme robiť aj my, pretože to je tá túžba po víťazstve. A čo čaká nás na opačnej strane? Myslíte, že Binnington bude chytať? No, na 99,9% som presvedčený. Musím povedať, že jeho sme hlavne pozerali. Ten prískaut bol hlavne na neho, pretože druhý brankár, vlastne jeho dvojka v St. Louis. Obidva brankári len tak skočili do zápasu, všetko chytá Binnington, všetky tie ťažné zápasy. Takže ak by nechytal Binnington, tak to by bol nejaký obrovský šok a hlavne by tomu podľa mňa bolo nejaké zranenie, ale nie nejaká vedomá činnosť trénerov. Keď sme sa ale pozreli na čísla, no nemá ich také dobre, možno ako Samohlava je napríklad, takže viete o ich slabinách, alebo o jeho slabinách konkrétne, že ukazovali ste hráčom niečo, aké veci? Chlapci dostali video, dosť šťavnaté, takže už ho majú v skupine, už si ho môžu pozerať celý deň. Ťažko sa ho skautovalo. Je to víťaz Vezina Trophy, víťaz Stanley Cupu, naozaj, ako mne sa ako v bráne páči. Sú tam nejaké veci, kedy zbytočne dáva príložník dole, kedy chodí hlavne v nájazdoch, sa dá dostať ho na jedno koleno a vtedy sa to dá strhnúť na protikľučku. Má tam nejaké strely na vyrážačku, trošičku dorážky neslajduje, ako by asi chcel, ale niekedy do toho skáče zbytočne rukami a to nám otvára priestor. A niekedy sa dostáva na vnútorné hrany, na krosové prihrávky a tam treba strieľať z prvej. Takže to sú také nejaké základné veci, ktoré sme videli, ale hovorím, je to NHL brankár, Vezina Trophy, akože to je najlepší z najlepších.